Mesto už niekoľko mesiacov, dá sa povedať rokov, rieši plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja a zadal práve úlohu vám, teda takejto inštitúcii, ktorá je v podstate nejakou edukačnou inštitúciou. Prečo? Prečo to robíte v podstate akožto škola a teda potom samozrejme sa budeme hlbšie rozprávať na túto tému? Takže my sme všetci zástupcovia v rámci riešiteľského tímu z katedry verejnej ekonomiky regionálneho rozvoja a my už, dá sa povedať, viac ako 30 ročia sa zaoberáme práve prípravou takýchto rozvojových projektov. A to nové obdobie aj rozpočtové v rámci Európskej únie si vlastne vyžaduje prípravu nových strategických dokumentov nielen na úrovni miest obcí, ale aj na úrovni vyšších územných celkov. Celkovo strategické dokumenty sa vlastne vypracúvajú v súčasnosti aj na národnej úrovni. No a teda aj pre mesto, ako je Žiarnovica, je dôležité, aby mala vlastne vypracovaný aktuálny takýto dokument, ktorý bude reflektovať tie najnovšie výzvy v spoločnosti, ale aj celkovo problémy, aby riešil ten projekt, program problémy obce alebo mesta ako takého. Takže prečo si nás vybrali? Ponúkli sme im mestu, keď nás oslovil s vypracovaním ponuky, pohľad, ktorý prepájal jednak akademický sektor, čiže poznáme tie najnovšie výzvy, príležitosti z toho vonkajšieho prostredia, ale teda prepájame ich aj s praxou, teda realizujeme rôzne výskumy, mapujeme si to územie, v rámci ktorého pôsobíme. Čiže možno toto bola aj taká kvalifikácia naša, možno konkurenčná výhoda oproti ostatným, ktorí robia podobné programy. Aby sme, lebo vo mne to teda evokuje, keďže škola, aj keď teda vysoká škola, teda robili to študenti? Keby boli bežné podmienky fungovania, a teda nemali sme covidové obdobie, tak tam ten priestor by bol určite. A určite by sme realizovali niekoľko terénnych výskumov priamo v Žiarnovici, ale vzhľadom na to, aká bola situácia, že vlastne ani my sme sa osobne stretávať nemohli. Takže v tomto prípade sme to riešili ako projektový tím, ktorý si skladal naozaj z odborníkov. Všetko to boli buď odborní asistenti alebo docenti, ktorí pôsobia teda na Univerzite Matia Bela. No, chcel som sa k tomu dopracovať, že či keď teda to robia tí študenti, že či tie dáta sú, nazvem to, relevantné. Relevantné, pretože my sme ako keby ich tútori v tomto prípade a my ich musíme samozrejme kontrolovať, lebo my sme zodpovední za tie výstupy. Práve. Takže určite v tom prípade, keď zapájame vlastne tých našich študentov, tak musíme na to dať ten dôraz, aby to bolo kvalitné. A teda môžem povedať, že momentálne vlastne začíname spolupracovať napríklad so Starými horami, kde vyslovene pán starosta si vyžiadal, že by chcel, keby tam prišiel práve ten mladý potenciál, tí mladí ľudia, ktorí majú úplne iný pohľad vlastne na riešenie možno niektorých problémov, aby sme ich zapojili. A nechcel to len on kvôli tomu, že tí mladí sú, a keďže sú to študenti, sú lepšie ovplyvniteľní? To si myslím, že nie práve. Ja som z toho mala taký pocit, že on vidí ten potenciál v tej vysokej škole a v tých odborníkoch. On je tak proaktívne orientovaný, aspoň z toho môjho prvého pohľadu alebo z toho pocitu. Takže jemu sa práve že páčila tá myšlienka tej mladej krvi, ako keby, lebo on má aj taký zámer v tých Starých horách momentálne, že by tam chcel prilákať rodiny s malými deťmi, utvoriť tam perfektnú základnú školu, vybudovať im športovú infraštruktúru. Čiže myslím si, že z tohto pohľadu je pre ňa dôležité, aby tam mal práve pohľad tých mladých. Tá mladá. No, ale teda vráťme sa do Žiarnovice a teda tak či tak to nerobili študenti, robili ste to vy osobne. Už ste teda niečo načali, čo sa týka covidového obdobia, teda keďže takéto štandardné zisťovania v teréne ste nemohli robiť, tak ako ste teda dosiahli tie vstupné dáta od obyvateľov až po teda podnikateľov a tak ďalej? Takže my sme začali najprv vedením mesta a zamestnancami mestského úradu, kde ten priestor bol vlastne prostredníctvom videokonferencií, ktoré sme realizovali niekoľko tematicky vždy orientovaných podľa tej oblasti, ktorú sme v tom prípade rozoberali. Takisto teda aj s vedením mesta. Potom sme mali, alebo teda pripravili sme taký rozsiahlejší dotazníkový prieskum, teda tým sme oslovili občanov.
Dostali sme návratnosť približne 250 dotazníkov, čo si myslím, že celkom pekné. A tie pekné. Výsledky... Zo 6 tisíc obyvateľov. Je. Áno, lebo keď si pozriete, že sa nám podarila vlastne tá výberová zorka z toho štatistického hľadiska. Je to trošku, akože keď sme si to prepočítali a vlastne zhodnotili, tak je to dostatočné na to, aby boli tie výsledky reprezentatívne. Takže je v tomto prípade. Mne sa to zdá veľmi malé percento, akože na reprezentatívnu vzorku. By ste sa divil, ale tie výskumy ukazujú, že aj pri 30 respondentoch, tak väčšinou už tie výsledky korešpondujú s nejakou väčšou skupinou. Že sú tam veľmi malé percentuálne odchýlenia. Do 30 možno z 300 v dedine. Nie, hej, že... aj z 3000, aj 30 tisíc, aj 300 tisíc. Áno. To... Mm-hmm. A prečo vo voľbách sa to teda tak neberie, hej? Prečo tam musí byť... Lebo nie sme vo voľbách. No, lebo ja som to vždy teda myslel, že teda musí byť minimálne nejaká tá vzorka. Minimálne väčšinou, aj keď sa robia takéto prieskumy medzi obyvateľmi 100. Čiže v tomto prípade by sme to prekročili relatívne. 2,5-krát teda. Dobre, no tak keď vám to teda stačí v tomto zmysle, a to bol prieskum len, teda dotazníky len pre občanov. Pre občanov. Mali sme rovnakú snahu pre podnikateľov, avšak odozva bola veľmi slabá. Čiže to nás viedlo potom k tomu, že sme skúsili osloviť písomne a pozvať vlastne podnikateľov na stretnutie, online stretnutie, ktorého sa vlastne zúčastnil aj jeden z vašich najväčších zamestnávateľov a potom tí drobní alebo menší podnikatelia. No a takou akože dôsledkom ešte toho vlastne aj dnešné stretnutie, ktoré bolo. Dobre, tak plus tá samospráva, čo ste spomenuli, čiže toto sú nejaké vstupné dáta. S tým, že ešte vlastne, aby som nezabudla, tak jedno z tých prvých stretnutí, ktoré sa konali online, a myslím, že to boli v marci, bolo aj so snahou osloviť neziskové organizácie, prípadne nejaké aktívne komunity, ktorú tu máte. Čo je však možno smutné, ale... Ono je to taká slovenská prax, že ten záujem verejnosti nie je až taký veľký, tak ani na jednom tom stretnutí nebol nejaký enormný záujem. Vždy to bolo tak do 20 ľudí, ktorí sme sa stretli. Dobre, tak prejdeme teda vlastne k podstate toho, čo ste vlastne zistili, a keďže vám to stačí tá takáto vzorka, tak čo tí obyvatelia, podnikatelia tak ďalej chcú od tej samosprávy, čo by sa teda z vášho pohľadu, alebo teda čo ste odporúčili zapracovať do plánu? Takže my sme vlastne tú analýzu a následne aj návrhy pre rozvoj mesta robili v takých 4 základných oblastiach, to je ekonomika mesta, kvalitný život, pre obyvateľov mesta, životné prostredie a moderná samospráva. Tých aktivít je relatívne veľa, ktoré sa dajú realizovať vlastne v rámci mesta, ktorým vlastne sa dá rozvíjať mesto. Keby sme sa rozprávali o ekonomike, tak je tam široký potenciál pre podporu ešte nejakých malých, drobných podnikateľov. Vyšlo to aj z toho dotazníkového prieskumu, že obyvateľom chýbajú niektoré typy služieb napríklad, ale máte tu stále vlastne aj veľa nie nových priestorov, ale už existujúcich priestorov, ktoré je možné využiť na podnikateľské aktivity. Potencia. Áno, čiže alebo aj na nejaké rozširujúce aktivity už súčasných investorov. Čiže dôležité je ale v tomto prípade, a našťastie aj vyzerá, že teda tie projektové zámery, o ktorých sme my informovaní a ktorým sme sa dopracovali, sú také, ktoré sú aj s tou vyššou pridanou hodnotou, že by vám to naozaj tomu územiu malo priniesť rozvoj. Aj možno väčšiu ekonomickú hodnotu sa dá povedať. Čiže čo sa týka tej ekonomickej oblasti, čo sa týka tej oblasti kvalitného života, tak tu sme také odporúčania orientovali na udržanie minimálne tej zdravotnej starostlivosti, ktorú tu máte zabezpečenú. To znamená čo? Že ľudia boli spokojní a stačilo práve, že im... nie, ale chceli by viacej odborných ambulancií. Avšak keď sme to vlastne porovnávali s tými možnosťami aj s tým záujmom tých ambulancií, tak tu sme sa dostali vlastne do takej situácie, že my sme boli aj odvážnejší a navrhovali sme nejaké väčšie akože aktivity, avšak práve tým, že sme sa potom rozprávali ešte so zamestnancami mesta a dostali sme vlastne takú spätnú väzbu, že ten záujem, a je doslova boj udržať niektorých lekárov, že asi ten záujem práve, že bude veľmi ťažké nejaký ďalší nájsť.
Takže preto sme to potom tak mierne skresali aj tie naše vízie a zamerali sme sa skôr napríklad na udržanie minimálne tých, tých ambulancií a tých odborných ambulancií, ktoré máte a potenciálne rozšíriť minimálne po naplnení teda toho nového centra, ktoré tu máte zriadené. V rámci sociálnych služieb tak to vychádzalo najmä z toho, teda, že aký je problém so starnutím populácie a postupným pravdepodobným nárastom záujmu o sociálne služby. Takže tam posilniť aj oblasť terénnych sociálnych, aj pobytových sociálnych služieb. V rámci vzdelávania to bolo najmä oblasť takého do vybudovania infraštruktúry v školách, v vzdelávacích inštitúciách. Čo sa týka informačnej techniky napríklad. V rámci kultúry tiež posilniť napríklad fungovanie mestskej knižnice, ktorú tu máte, ale aj vytvoriť priestor pre to, aby sa tu organizovalo viacero kultúrnych podujatí. Čo som vám ešte nepovedala, v rámci športu rekonštrukcia mestského športového areálu, ktorý tu máte. Potom v rámci životného prostredia taký väčší dôraz na separáciu odpadu, zavádzanie takých nových technológií, ktoré by umožnili lepšiu, hospodárnejšie spracovanie toho odpadu. Tiež tam bolo napríklad dobudovanie infraštruktúry dopravených chodníkov, ale aj tie problémy, ktoré máte v oblasti nedostatočnej kanalizácie, nedostatku vody a teda vodovodov. Všetky tieto základné problémy sme sa tam snažili reflektovať. Súvisí to aj s tým, že vlastne Európska únia v tom novom programovom období pripravuje viaceré možnosti, ako podporiť vlastne riešenie takýchto problémových oblastí. Ale tiež je tam napríklad aj budovanie cyklotrás alebo podpora elektromobility. No a čo sa týka ešte poslednej oblasti, a to je moderná samospráva, tam sme to orientovali na dve oblasti, a to je podpora vlastne komunikácie aktívneho zapájania subjektov, ktoré žijú v území, čiže inak povedané občanov, podnikateľských subjektov, aj neziskových organizácií, ktoré sa chcú zapájať do toho rozvoja aj do života v meste. A tá druhá časť je zameraná na takú lepšiu, modernejšiu samosprávu, ale z pohľadu teda toho manažmentu. Tam boli tiež niektoré odporúčania, akým spôsobom by mala komunikovať samospráva, alebo ako by mala pracovať s informáciami a s dátami. Neviem teda, čo všetko ste povedali, či ste to akože zhrnuli všetko, čo sa tam objavilo v dotazníkoch, alebo hovorili ste také najčastejšie sa objavujúce, nazvem to problémy. Ja by som ani nepovedala, že to je... Alebo rebríček by som od vás chcel, že čo z tohoto vyšlo ako najväčší problém pre obyvateľov? Ono, keby sme povedali iba na základe toho, čo povedali obyvateľia, ale my som tak by aj sme podnikateľi mali, ako všetky vzorci. Tak by sme mali skreslenú informáciu, lebo vždy tie informácie treba brať podľa mňa v tom širšom kontexte, hej? Že treba to porovnať s tým, čo vám povie obyvateľ, čo vám povie možno vedenie, čo vám povedia zamestnanci, prípadne aj tie podnikateľské subjekty, ktoré sa toho týkajú. Takže, ale bez ohľadu na to prierozové veľký problém je akurát práve ten vodovod, prístup k vode, kanalizácia. To je asi taký nosný vlastne problém, ktorý sa odráža vo všetkých aktivitách, či už v ekonomických, pretože to obmedzuje rozvoj podnikateľských aktivít, bytovú výstavbu. Tu som napríklad vám nespomenula, hej, že tu je vlastne plánovaná a aj v tom je odporúčaná ďalšia bytová výstavba, ale je limitovaná zatiaľ nedostatkom pitnej vody a nedostatočným odkanalizovaním. Čiže toto vidíme a v konečnom dôsledku sa to ukázalo dnes na stretnutí, že je to jeden z kľúčových problémov, ktorý kým sa nevyrieši, tak to napredovanie bude veľmi limitované. Čiže to je jeden z tých naozaj nosných. Samozrejme, už tie bežné také problémy, ktoré nás trápia ako obyvateľov, je, že máme rozbitú cestu, rozbitý chodník. Aj to sa tam objavilo, aj vlastne jednak výskume. A vieme, že je to proste, vždy je to problém, lebo keď sa nemám chodník k svojmu domu a bojím sa, že ma zrazí auto, tak ako je to bežné, že nás to trápi. Takže... Pre toho človeka je to najdôležitejšie. A je to najdôležitejšie. Aj hlavne sa vás to bytostne týka. Takže v tom prípade je to dôležitejšie. Čiže toto vyšlo. Potom taký napríklad záujem bol budovať verejné priestranstva, zelené, podporovať tie zelené prvky v rámci priestoru, čo myslím, že tiež je tam priestor na to. Neviem, rozmýšľam, že čo ešte také veľmi... No, tých pár top som chcel. To je, myslím, že asi. A s tým, že vlastne bol tam priestor aj pre tie aktivity také návrhové, takže tie sme sa naozaj reálne snažili nejakým spôsobom reflektovať potom v tej návrhovej časti toho dokumentu. Dobre, takže toto všetko ste predložili, je to už vec uzavretá, odovzdali ste to a?
Nie, vôbec. My sme ešte stále v tej fáze, že to dopracúvame a vlastne aj to, že sme sa fyzicky dneska stretli, je dôsledok toho, že boli hlasy, že chceme sa fyzicky vyjadriť, lebo napríklad nemám na to zručnosti, alebo tá elektronická komunikácia mi nevyhovuje. Takže kto mal záujem, mohol ešte dneska prísť. My to ďalej ideme dopracovať, musíme tomu dať takú oficiálnu formálnu verziu s dopracovaním rozpočtu, s dopracovaním nejakého časového harmonogramu. Samozrejme, aj celý ten program má nejakú predpísanú štruktúru, čiže musíme to dať do tej predpísanej štruktúry s tým, že oficiálny termín odovzdania prvej verzie, ktorá pôjde potom na posudzovanie, by mala byť do 31. júla. Ale pre, nazvem to, verejnosť je to už uzavreté, ako nejaké vaše... Nie, stále ešte, keby niekto mal, hlavne teda tá návrhová časť, keby mal ešte niekto nejaký konštruktívny návrh, ktorý tam vieme doplniť. Ešte svoju tak... cestu, že má rozbitú a tak, hej? No ale práve, že to je taká možno výhoda toho programu, že my sme sa práve snažili vyhnúť toho, aby to bolo tak špecificky orientované, že ja chcem tuto v Žarnovickej hute toto, ja chcem toto tu, ale sme sa to snažili urobiť tak všeobecnejšie, aby keď niekto príde s reálne dobrým nápadom, tak sa dá potom sunúť do niektorej z tých položiek. Bez toho, že by to bolo špecificky tam napísané. Konkretizované na ulice, na chodníky, tak, na presne, činnosti, tak. Na budovy. Alebo... Vy to teda odovzdáte, je to váš, nazvime to, prieskum. A teda do akej miery potom sa to, alebo je to záväzné pre mesto? Je no, to len celý ten odporúčanie? Proces, nie. Ten program hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja by mal byť záväzný dokument mesta s tým, že musí prejsť verejným pripomienkovaním a musí prejsť aj schvaľovaním cez okresný úrad životného prostredia, kde sa vyhodnotia dopady na životné prostredie. A potom verejnom pripomienkovaní by mali byť vyhodnotené zase pripomienky verejnosti, následne by mali byť zapracované, až potom by to malo vlastne schváliť mestské zastupiteľstvo Žarnovice ako oficiálny dokument strategicky rozvojový. No ale ja som myslel, to vaše, čo vy odovzdáte mestu, že to je pre nich záväzné potom do toho už? No je to naše, takto, je to naše know-how, ktoré im dáme, čiže oni si vlastne je to... Je to výstup našej práce. Samozrejme, ja nemôžem ovplyvniť to, či to nejakým spôsobom niekto vstúpi, ale ja ručím len za ten výstup, ktorý im dáme ako riešiteľia. Ale čo sa už dostane a v akej miere a podobe do toho už samotného no, PAS? Dobrá prax hovorí, že by mali zobrať celý ten dokument všetko, ako taký. Ale nie je záväzné, hej, ako aby sme tu uzavreli, že vy odovzdáte a oni to jednak jednej musia schváliť. A myslím, že nemôžete tým nikoho donútiť. Jasne, dobre. Urobiť. Tak ďakujem pre túto chvíľu za vaše informácie, za váš čas a aj za tento rozhovor. Ďakujem.